Na rade je spravodajský blok v slovenskom jazyku. Vitajte. Pozrieme sa na aktuálne údaje zo stránky covid19.rs. Za posledný deň v našej krajine bolo testovaných 6139 ľudí, z nich 151 malo pozitívne výsledky. Momentálne sa s touto diagnózou v nemocniciach nachádza 291 pacientov, 21 z nich je napojených na umelú pľúcnu ventiláciu a za posledných 24 hodín bohužiaľ dvaja zomreli. Epidemiologická situácia v študentských domovoch je zatiaľ dobrá. Od začiatku výučby na fakultách v študentskom stredisku Belehrad je zaregistrovaný iba jeden prípad koronavírusu. Vyhlásil dnes minister školstva Mladen Šarčevič. Infikovaný študent je izolovaný v študentskej poliklinike. Šarčevič dodal, že ministerstvo na dennej úrovni zhromažďuje všetky správy o situácii v študentskom stredisku Belehrad a z ostatných univerzitných centier. Aj rodičia, ktorí majú žiakov v základných školách, môžu byť zatiaľ spokojní, pretože situácia je stabilná. Premiérka Anna Brnabičová vyzvala dnes mladých, aby sa prihlásili na výzvu programu Môj prvý plat, pričom vyzdvihla, že záujem hospodárstva je veľký, o čom svedčí až vyše 10 tisíc hospodárskych spoločností, ktoré sa prihlásili na výzvu s otvorenými pracovnými pozíciami, ktorých je vyše 28 tisíc. Brnabičová pritom uviedla, že 10 tisíc mladých získa možnosť prvej pracovnej skúsenosti, pričom tu nie je potrebná žiadna doterajšia prax. Mladí sa na uvedenú výzvu môžu prihlásiť do 8. novembra a do 15. decembra sa podpíšu zmluvy so zamestnávateľmi. Mesačný plat pre mladých so skončenou strednou školou bude 20 tisíc dinárov a pre vysokoškolákov 24 tisíc. Nezamestnanosť sa náhle zvýšila z 36 na vyše 50%. Práve preto starostlivosť o mladých a ich zamestnanie je našou prioritou, vyzdvihla Brnabičová. Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny plánuje udeliť vysokoškolské štipendia študentom, ktorí študujú na akreditovaných programoch na vysokých školách v Srbsku. Podmienkami sú znalosť slovenského jazyka a treba mať po slovensky zakončenú základnú alebo strednú školu alebo absolvovaný predmet slovenský jazyk s prvkami národnej kultúry, čo je potrebné preukázať oskenovaným vysvedčením. Podmienkou je aj orientovať sa na zamestnanie a pôsobenie v základných alebo stredných školách v Srbsku zo slovenským vyučovacím jazykom alebo v slovenských médiách a v slovenských inštitúciách. Toto treba dokumentovať čestným vyhlásením, ktoré je súčasťou prihlášky a podmienkou je aj úspešne ukončený aspoň prvý ročník vysokej školy. Všetci uchádzači o toto štipendium nájdu podrobné informácie na oficiálnej stránke Národnostnej rady. Výzva je otvorená od 12. októbra do 30. októbra. Dnes sa v sále v budove Staropazovskej obce konal príjem najlepších žiakov zo štyroch základných škôl, ktorí v školskom roku 2019-2020 získali za svoje výsledky VUKov diplom alebo titul Žiak generácie. Táto slávnosť sa mala konať v auguste, ale kvôli epidemiologickej situácii bol termín presunutý. Najlepším žiakom peňažné ocenenie odovzdal predseda obce George Radinovič za prítomnosti predsedu aktívu riaditeľov škôl Staropazovskej obce Božka Milojeviča. Za húževnatú prácu v škole získali tzv. Vukovci po 15 tisíc dinárov a žiaci generácie po 20 tisíc dinárov. Dnes sa to týkalo štyroch základných škôl, a to z Novejch a aj Starých Bánoviec, Belegiša a Božko Palkovľevič Pinky zo Starej Pazovy, a žiaci z ďalších škôl budú do sály obce z rovnakého dôvodu pozvaní o pár dní s prihliadnutím na dodržiavanie ochranných opatrení ohľadom koronavírusu. Pred krátkym časom sa v priestoroch Matice slovenskej v Srbsku v Báčskom Petrovci stretli predstavitelia škôl s vyučovacím jazykom slovenským, tiež predseda Matice slovenskej v Srbsku Ján Brtka a veľvyslanec Slovenskej republiky v Srbsku jeho eminencia Fedor Rosocha. Dôvodom bolo odovzdávanie 3D tlačiarní riaditeľom základných a stredných škôl. 3D tlačiarne dostali dve gymnázia v Petrovci a Kovačici a základné školy v Padine, Petrovci, Kysáči, Pivnici a aj v Starej Pazove. Jeden tento moderný prístroj, ktorý má hodnotu okolo 1000 eur, je už teda aj v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka a je aktívny, spustený do prevádzky. V prvom rade bola ideja, aby sa súvisí s aktuálnou situáciou v celom svete, pandémia COVID-19, aby sa využila na tlačenie ochranných vizírov.
budemo ju využivati aj na tije učelije, aj možda će tu uzađi i vidjet že už nekoliko tih vizirov mame vitlačenih, aj budeme ih tlačić. To je ta prva vestora ih na aki sposob ju využivame, ali sme presvečeni že sa žijaci, že žijaci budu veljmi rađi, keć tuto tlačenje budu moci na hođinah tehnike i tehnologije, na hođinah informatike vijuživać, keď budu moći najprv nejakih programov vytvarać nejaké objekty, ktoré potom budu moći na tento spôsob spredmetniť pomocou tejto 3D tlačiarni. Toto moderné zariadenie bude presťahované do učebne techniky a technológie, kde na ňom budú môcť pracovať aj žiaci druhého stupňa. Vďaka novej pomôcke bude pre nich vyučovanie určite zaujímavejšie a pestrejšie. To je na motivácia za žiaka, že by troška viac rozmýšľal aj o techniky, aj o informatiky, o programách, ktoré sa používajú, lebo deti dneska žijú s telefónom, žijú s počítačom, nemôžu sa zamyslieť život bez toho, aby naravno keď stanú, nepozreli telku, kompjúter, laptop, alebo čo, čo je viazano s kompjúterom. A toto je, nak pojeme, vec, kde môžu pokiazať aj svoje schopnosti a môže im byť aj zaujímavo, dok všetko to pracujú. Túto donáciu poskytla Slovenská agentúra pre rozvojovú pomoc Slovakaid prostredníctvom Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky a aj vďaka Matici Slovenskej v Srbsku. Počas minulej noci najviac dažďa napršalo priamo v Starej Pazove, a to 22 litrov na meter štvorcový. V Surduku a na Petrovičovom Salaši po 19 litrov, v Golubinciach 18 litrov. Tieto zrážky nevyhovujú poľnohospodárom kvôli kukurici a cukrovej repe, pretože tieto plodiny sú v plnej fáze zrenia a prebieha ich zber, ktorý sa kvôli počasiu musel prerušiť. V staropazovskej obci je tohto roku posadená kukurica na rozlohe 14 000 hektárov a cukrová repa na rozlohe 2 000 hektárov. V školách v Srbsku ešte stále prebieha detský týždeň, ktorý sa nesie pod sloganom Podelené šťastie dvojnásobne rastie. V základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka sa všetci žiaci aj učitelia obliekajú do rovnakých farieb. V pondelok to bola žltá farba, v utorok modrá, v stredu červená, štvrtok zelená a v piatok biela. Čo sa týka aktivít, vyrábali pohľadnice, plagáty, kreslili kriedami na chodník, športovali a zajtra je na programe sledovanie krátkych filmov. Národná knižnica Dositea Obradoviča sa tiež zapojila do tohto detského týždňa. Všetky pobočky privítali vo svojich priestoroch malé skupinky mladých čitateľov predškolákov a prvákov, ktorí zdarma dostali členské preukazy. Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov a nadácia Miry Brdkovej pripravujú výstavu prác Reflexia 1 poprednej výtvarnej umelkyne Miry Brdkovej pri príležitosti jej nedožitého jubilá 90. výročia narodenia. Na výstave bude prezentovaný cyklus vyšívaných obrazov, ktoré vznikali v rokoch 1970 až 2012. Na výstave bude odprezentovaný aj portrét Miry Brdkovej, ktorý namaľoval akademický maliar Pavel Čány. Tento portrét je najnovším prírastkom v galérii portrétov významných osobností kultúrneho a spoločenského života vojvodinských Slovákov, ktorú ústav buduje od roku 2011. Vernisáž výstavy Reflexia 1 sa uskutoční zajtra v Ústave pre kultúru vojvodinských Slovákov v Novom Sade a otvorená bude do 23. októbra od 9. do 14. hodiny. Po dlhšej pauze, ktorú spôsobila epidemiologická situácia v krajine, v sobotu 10. októbra sa o 20. hodine v divadle v Starej Pazove bude hrať predstavenie Všetko o ženách. Divadelná hra vznikla na motívy textu Mira Gavrana, režisérsky sa jej ujal Alexander Bako a na divadelných doskách sa predstavia tri herečky. Vstupenky sa môžu zakúpiť v pokladni divadla každý pracovný deň od 10. do 19. hodiny. Zo strediska kultúry upozorňujú návštevníkov, že kvôli dodržiavaniu predpísaných opatrení je vstup povolený len s ochranným rúškom. V 11. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina futbalisti jednoty zo Starej Pazovy zvíťazili na svojom teréne 3-0 nad mužstvom Vojvodina 1928 z Perlézu. Jednota sa po tejto výhre nachádza na 10. mieste v tabuľke, pričom doteraz v zápasoch 4-krát vyhrala, 3-krát remízovala a 4-krát prehrala. V
piatok počas celého dňa polooblačné počasie, pravidelne sa budú striedať oblaky aj slnečné lúče. Teplomer bude ukazovať od 8 do 18 stupňov a mierny vietor zafúka zo severozápadu. Na záver si pripomenieme, kto má v týchto dňoch meniny. Sú to dvojice, dnes oslavujú Eugénia a Una, zajtra Silas a Anastázia. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.